Všetko je to jedno veľké svinstvo. Podvody so šunkou. Ja nechcem žiadnu pozliepanú lisovanú šunku. Šunka má byť z jedného prasaťa. Klamanie imitáciami. Ako kontrolóri sa v mnohých oblastiach stretávame s vecami, pri ktorých si hovoríme, že to snáď ani nie je možné. Falšovanie chute. Všetka tá chémia v jedle sa mi hnusí. Slovenská televízia uvádza dokumentárny film Triky potravinárskeho priemyslu. To je teda škandál. Pozliepané kúsky mesa sa predávajú ako pravá šunka z jedného kusa mesa. Pred 2 rokmi na to prišli reportéri televízie NDR. Vzal si z toho mäsový priemysel ponaučenie? Alebo aj naďalej klame spotrebiteľov? Podvody so šunkou. Pred 2 rokmi sa to dalo ľahko zistiť. Tu na tomto mieste je to zlepené. Vidíte, tu je jeden kúsok a tu ďalší. Aj tento výrobok je na jednom reze pozliepaný z 10 malých kúskov. Keď sa na ne dôkladnejšie pozrieme, nájdeme v ňom najemno naporciovaný materiál, ktorý však v pravej šunke nemá čo robiť. A jeho prítomnosť sa tu vlastne nedá vysvetliť. A predovšetkým je to zakázané. Spolková ministerka ochrany spotrebiteľov Ilse Aignerová bola tiež zdesená rešeršami reportérov NDR a v tlači zverejnila vyhlásenie smerované spracovateľom mesa. Na potravinách treba uviesť, že sú zložené z pozliepaných kúskov mesa. Výrobca Goodfried zmenil nápis na balení. Teraz spotrebiteľom prezrádza, že morčacia šunka je zložená z nakrájaných a pospájaných kúskov. Spotrebitelia mi však povedali, že pri kúpe pravej šunky očakávajú niečo iné. Z koľkých prasiat by mal byť vyrobený plátok šunky? No, ja myslím, že z jedného. Z koľkých prasiat? Z koľkých zvierat? Nie, počkajte. Chcem povedať, že z jedného prasaťa sa vyrobia 2 šunky. Jedna pravá a jedna ľavá. Šunka je len šunka. Je to naozaj tak? Alebo sa aj naďalej lisuje a zliepa? Práve sme kúpili túto bravčovú šunku a máme podozrenie, že s ňou niečo nie je v poriadku. Ideme do Krefeldu. Experti z tamojšieho štátneho výskumného ústavu vyhodnotia naše vzorky šunky. Sú to opäť pozliepané kúsky mesa? Naše podozrenie narastá. Tu pekne vidno, že vlákna idú rôznymi smermi. Aj tu. Nevyzerá, že to takto prirodzene narastlo. Dá sa tiež vytušiť, na ktorých miestach je to pospájané. Tie časti sa dajú ľahko oddeliť. Spotrebiteľ musí vedieť, čo dostane, keď pôjde do obchodu a kúpi si balenie bravčovej šunky. Údená bravčová šunka je jasne definovaná ako prirodzene celistvý kus mesa. Ak to tak nie je to potom jasne v rozpore s platným zákonom. Je to zavádzajúce označenie. Obrátili sme sa na jedno laboratórium, aby urobili analýzu DNA. Špecialisti nám zistia odpoveď na otázku, mäso z koľkých prasiat sa nachádza v jednom plátku šunky. Genetický test vylúči všetky pochybnosti. Durínsku údenú bravčovú šunku označujú jej výrobcovia ako výrobok špičkovej kvality. Laboratórne výsledky však ukázali, že sú to zase iba pozliepané kúsky mesa. Test DNA dokázal, že v jednom plátku šunky je mäso z minimálne 3 prasiat. Aj údená bravčová šunka od Mühlenhofa je pozliepaná z viacerých kúskov mesa. Podľa laboratórnych výsledkov bolo v skúmanom plátku šunky mäso z minimálne 3 prasiat. Obec Eiklingen bei Celle. Stretneme sa tu so spotrebiteľmi, ktorí vedia, čo je dobrá šunka. Na farme rodiny Šepelmanovcov. Gazdiné Ania a Ilse Dora pozliepanú šunku doteraz poznali iba z televízie. V jednom plátku mäso z minimálne 3 prasiat.
Tomu neverím. Pozri sa. Keď sa lepšie pozrieš, uvidíš, že mäso tu má rôzne farby. Táto časť je podstatne tmavšia ako táto. A takto je to všade. Na prvý pohľad je to normálna šunka, ale na druhý pohľad... Svetlé a tmavé. Táto časť je dokonca takmer priesvitná, to je úplne neprirodzené. Keď človek vie, že je to takto zlisované z mnohých kúskov mäsa a navyše z mnohých prasiat, veď to je šialené. A ani to nebolo napísané na obale. Laik to teda zjavne nedokáže rozpoznať. Keď si predstavím, že je v tom staré prasa, mladé prasa, veď takto balamutia ľudí. To podľa mňa vôbec nie je v poriadku. Keď je na balení napísané šunka, tak v ňom podľa mňa aj musí byť pravá šunka. Toto nie je v poriadku. Durínska bravčová šunka je podľa našich laboratórnych výsledkov jednoznačne pozliepaná. Na obale to však napísané nie je. Čo na to hovorí výrobca? Pri lisovaní do formy nárezu sa dokopy zlisuje viacero kúskov z rôznych prasiat. Aj šunka od Mühlenhofa je pozliepaná. Za touto firmou stojí mesiarsky gigant Wilhelm Brandenburg. Zákazníkov láka na pôžitok z výrobku majstra mesiara. Chutné spojenie včerajška, dneška a zajtrajška. Sú to naozaj kreatívni podnikatelia. Mesiari z firmy Wilhelm Brandenburg patria do potravinárskeho impéria skupiny Rewe. Chceme vedieť, prečo tento koncern svojich zákazníkov klame pozliepaným mäsom. Rewe vysvetľuje. Je nevyhnutné spájať viacero kúskov, keďže samostatný kus šunky je pre automatizovaný proces krájania príliš malý. Zákazníkov o tom informujeme na obale. Zákazníkov o tom však informujú iba odnedávna. Presne vzaté, koncern nápis na obale zjavne zmenil v čase, keď redaktori NDR robili svoje rešerše. Vyhýbavé, nezrozumiteľné stanoviská a výhovorky sú pre mäsový priemysel typické. Mám dohodnuté stretnutie na Göttingenskej univerzite. Profesor Achim Spiller analyzuje, aký má postoj k takýmto škandálom mäsový priemysel. Práve v prípade, ktorý ste spomenuli, napríklad téma pozliepaného mäsa, je dôležité vysvetliť, prečo to producenti robia. Prečo menia určité výrobné technológie. Potom to však treba na obale produktu aj napísať. Spotrebitelia musia mať šancu urobiť pri kúpe rozumné a informované rozhodnutie. Som späť u Anie a Ilse Dory v Eiklingene. Ukážem im, ako vyzerá moderná technológia výroby. Z bravčových medailónikov si vyrobíme pekný kus mäsa. A to pomocou enzýmu, ktorý sme si objednali na internete. Návod na použitie poskytuje výrobca. Je to pomerne jednoduché. Čo je to za zápach? Nedefinovateľný. Zapácha to ako chemické laboratórium. Aby mäso získalo formu, zabalíme ho do celofánovej fólie. Zvyšok cez noc zariadi pridaný enzým. Vyšlo to? Takmer, ako by to takto narastlo. Teraz na ňom nevidieť, že je pozliepané, že tento kúsok je iný než tento druhý. Naše prvé pozliepané filé. A vôbec nevyzerá zle. Človek nevie, či je to mäso pozliepané alebo nie. Pokojne by som si mohla myslieť, že to takto prirodzene narástlo. Od filé sa líši iba veľkosťou. Je trochu väčšie, nevyzerá však neprirodzene. Môžem si ho predsa spraviť vo veľkosti filé, veď tak sa to robí aj v priemyselnej výrobe. Ovoňajme ho. Zmenil sa ten zápach? Zneutralizoval sa. Vonia ako čerstvé mäso. Keď si kupujem čerstvé mäso, tak chcem dostať skutočne ozajstný kus mäsa. Tak toto však dokážeme naozaj len ťažko rozpoznať. Človek to nevidí, necíti. Máme vôbec nejakú šancu? A sú ešte o mnoho horšie veci, než len pozliepané mäso. Klamanie imitáciami.
Dohodol som si stretnutie s Arminom Valétom, ktorý je potravinovým detektívom centrály spotrebiteľov v Hamburgu. Triky potravinárskeho priemyslu odhaľuje už roky. Toto je jeden z tých extrémnejších príkladov trikov v potravinárstve. Máme tu celkom široký výber. Áno, tak napríklad tieto surimy vyzerajú ako krevety. Vylisovali ich špeciálne do tejto formy. Sú vyrobené z lacnej rybacej bielkoviny zlisovanej do určitej formy. Pridávajú do nich pestrý koktail prísad a potom ich podľa potreby zafarbia. Je to odpadový produkt? Áno, je to odpadový produkt. Je to jednoducho lacná ryba, ktorú by inak nikto nekúpil. Rybacie mäso sa zlisuje do formy kreviet a takto ho potom možno predať. Vyzerá to ako kreveta. Výrobok surimi z bieleho rybacieho mäsa. Áno, má to peknú oranžovú farbu, isto to dobre vyzerá na švédskom stole. Jesť by sa to však asi nemalo. Ja to poznám. Raz som to zjedol a bolo mi z toho poriadne zle. Tohto sa už nikdy nedotknem. Tak toto je podľa mňa ozajstná bezočivosť. Aliašský losos morský predsa neexistuje, alebo áno? Toto je klasika. Nie, neexistuje. Je to v skutočnosti výmysel rybárskeho priemyslu. Losos je vždy zárukou vysokej kvality a tu namiesto neho ponúkajú lacnú rybu. Toto je aliašská treska. Tu je predsa napísané aliašský losos morský a v zátvorke je za tým uvedený nejaký latinský názov. Človek si potom myslí, že je to skutočne aliašský losos. O treske sa tu nič nepíše. Je to obchodný názov, ktorý je u nás povolený. Je to však v skutočnosti aliašská treska. A tu, ako vidíte, je maličkými písmenkami napísané náhrada lososa. Musia to tam napísať, ale je to zafarbené mäso. Biele rybacie mäso sa zafarbí na oranžovo, aby vyzeralo ako pravý údený losos. Tu je skutočný aliašský losos, prirodzene oranžový. Vľavo je aliašská treska, na oranžovo zafarbená. Na prvý pohľad to vyzerá ako losos. Vyzerá to dobre. Takto má vyzerať dobrý losos. Ale pravý losos v skutočnosti nemá až takú výraznú farbu. Losos morský je biela ryba. Je to isto červená ryba. Ale je to falošný losos. Ak by toto bol pravý kaviár, tak by sme mali problém ho zaplatiť a navyše pochádza od nás z Nemecka. To som nevedel, že existuje takýto nemecký kaviár. Keď to otočíte, tak zistíte pravdu. Je síce čierny, ale nie prirodzene. Sú v ňom 4 rôzne farbivá. Musí sa konzervovať. Je v ňom zvýrazňovač chute. Je to teda tiež v pravom slova zmysle lacná imitácia. Môže to však byť ešte horšie. Vyzerá to ako pravý kaviár. Je to v luxusnom obale. Údajne je to ruská špecialita. Hlavnými zložkami sú však v skutočnosti voda a makrela. Prejdime k mäsu, máme tu pekné mleté hovädzie mäso. To si len myslíte. Musíte poriadne čítať. Toto je akási pseudoinovácia, ktorú nám chce podsunúť potravinársky priemysel. Mnoho spotrebiteľov sa prirodzene domnieva, že je to mimoriadne kvalitné mäso, ktoré obsahuje menej tuku a menej cholesterolu. To však nie je pravda. Výsledný dojem sa zlepšuje pridaním farbiva a úpravou výrobku. Prípravok z mletého hovädzieho mäsa s rastlinnými bielkovinami obsahuje iba 70% mäsa. Myslel by som si, že kupujem mleté hovädzie mäso, ale dostal by som iba... Čo v tom ešte je? Rastlinné bielkoviny. Aha, šťava z červenej repy ako farbivo. Keď to prerátame, tak kilo je o 2 eurá drahšie než normálne mleté hovädzie mäso. Lacné imitácie sa v supermarketoch predávajú za drahé peniaze, sú však aspoň náležite označené, aj keď skryto. Čo však dostaneme na tanieri, keď sa ideme niekam najesť, napríklad do reštaurácie. Toto dostať iba vo veľkom obchode a preto tam možno napísať aj to, čo by mohlo pôsobiť odstrašujúco. Tu sa totiž píše najemno naporciované a zlisované do formy zhruba odmastené. Podiel bravčového mäsa je iba 51%. Zvyšok je voda, ktorá sa dá krájať. Do pitnej vody sa pridajú isté prísady a škrob a ona potom zhustne a dá sa krájať. Znovu sme u Detlefa Horna, ktorý v štátnom výskumnom ústave kontroluje kvalitu potravín. Dobre vie, pomocou akých trikov sa šetrí v gastronómii. Na pizzu sa dáva syr. Výrobca syr deklaruje aj v jej zložení. Okrem syra však používa ešte aj iný produkt. Výrobok, ktorý sa podobá syru, ktorý je však vyrobený z rastlinného tuku a ďalších ingrediencií. Neoznačuje ho prirodzene ako syr, ale uvádza ho medzi jednotlivými zložkami.
Keď však na pizzu použije syr a s ním aj to, čo sa syru podobá, môže to v zozname zložiek skryť. Človek zje kúsok syra, umelého syra, a chutí ako šunka, ak to výrobca chce. To je teda svinstvo. Pozliepať a pozmiešať, to nie je môj svet. Každý len hľadá, čo by tam ešte pridal, čo tomu výrobku predĺži trvanlivosť, čo mu zlepší vzhľad, čo ho spraví šťavnatejším. To je predsa ohavné. Ako kontrolóri sa v mnohých oblastiach stretávame s vecami, pri ktorých si hovoríme, že to snáď ani nie je možné. Názvy, pod ktorými ich výrobcovia umiestňujú na trh, sú neuveriteľne dlhé. Pod týmto obchodným označením by ich nekúpil žiadny spotrebiteľ. Ale tým, že sa predávajú ďalším spracovateľom v oblasti gastronómie, reštauráciám, rôsolovitý výrobok sa na pici zmení na šunku. Vyskúšajme si to aj my. Sme späť u Ani a Ilzedory. Tento raz ideme piec pizzu. Tak ako ju do istej miery robia aj v potravinárskom priemysle. Namiesto syra použijeme pizzamix. Vyzerá to ako syr. Aké je to na dotyk? Je to takmer bez zápachu. Ochutnáme to? Myslím, že niečo také som ešte nikdy nejedla. Nie úplne. Že nechutí to úplne ako syr. Má to relatívne neutrálnu chuť však? Áno, ale mám pocit, že v tom trochu cítiť múku. Cítiť v tom múku, je to mazľavé, fádne. Ostáva potom pachuť, takmer nahorkastá. Kysnuté cesto je ručná práca. Ešte naň však musíme niečo dať. Šunku, alebo niečo, čo sa na ňu podobá. Vôbec to nevyzerá ako mäso. Nevidno tam žiadne vlákna, len jednotlivé bodky. Asi by som to nedefinovala ani ako salámu. Pozri, čo je tu napísané. 51% bravčového mesa. Takže bravčového mesa je v tom vlastne iba polovica. Zemiakový škrob, glukózový sirup, sojová bielkovina, koreniny, emulgátor. Toto by sme mali jesť? Ja neviem. Keď už ale robíme ten pokus, tak to asi budeme musieť ochutnať. Dobre, každý jeden kúsok. Chuť to má, chutí to. Tu tomu nejako dokážu dodať. Tu je napísané, že je v tom aróma údeniny. Je to najmä slané, veľmi slané, že? Ako to však všetko bude chutiť, keď bude pizza hotová? Perfekt. Cesto je chutné. Veď ho robila Ania. Mám pocit, že šunka má teraz ešte výraznejšiu šunkovú chuť než predtým. Aby som bol úprimný, mám strašný pocit z toho, že to teraz chutí tak dobre. Nenapadlo by mi, že to bude tak dobre chutiť. Potravinársky priemysel zrejme už úplne domýlil naše zmysly. Za to je však zodpovedný ďalší trik. Falšovanie chute. So skutočnými potravinami to má len málo spoločného. Je to skôr z chemickej kuchyne. Mnohým ľuďom z toho býva zle. A ak to potom výrobcovia schovajú s ostatnými ingredienciami do vrecka? Nie, podľa mňa to nie je dobré. Všetká tá chémia v jedle sa mi hnusí. Toto nebudem jesť. Dobrú chuť nám želá šampiňónová krémová polievka od Maggi. Zoznam ingrediencií je dlhý. Čo vlastne obsahuje? Na univerzite v Hamburgu mám stretnutie s profesorom Sašom Rónom, ktorý sa ako chemik špecializuje na potraviny. Instantnú šampiňónovú krémovú polievku pre nás v laboratóriu rozložil na jednotlivé zložky. Je to celý rad rôznych práškov.
Ja sa však pýtam, kde sú tie šampiňóny? Šampiňóny sú tu v strede. Veľa ich tam síce nebolo, ale nejaké sa predsa len našli. Možno tak polovica šampiňóna. Podľa mňa tam budú asi 4 huby, alebo 5. Veľké, pekné šampiňóny. 3. Viac? Menej? Tak teda 2. Jeden to nie je veľa. Nie, viac ich tam nie je. A aj ten jeden ešte pekne rozkrájajú. Keď vo vrecúšku nie sú skoro žiadne huby, čo v ňom teda je? Základom je predovšetkým rastlinný tuk, rastlinný olej, aby sa zabezpečila krémová konzistencia. K hlavným ingredienciám patrí aj zemiakový alebo múčny škrob, alebo tiež modifikovaný škrob, aby polievke dodal istú plnosť, aby bola krémová. Okrem toho tu prirodzene máme aj zvýrazňovač chute. Glutaman sodný. To je toto? Áno, to je tento prášok. A glutaman sodný nie je tak celkom nevinný. Mnohí spotrebitelia reagujú na glutaman zle. Keď ho skonzumujú príliš veľa, bolí ich z neho napríklad hlava, alebo im je nevoľno. To teda musím ochutnať. Čistý glutaman sodný. Chutí to ako polievka z bujónu. Je to veľmi slané, korenisté a tiež trochu umelé. Je to mimoriadne výrazná chuť. Neprebíja však všetky ostatné chute? Neprebíja. A to práve vďaka všetkým týmto ostatným ingredienciám. Do potravín sa v skutočnosti pridávajú aj také ingrediencie, ktoré majú zjemniť alebo úplne neutralizovať iné ingrediencie. Držať ich tak povediac v šachu. Ulrika Gonderová je odborníčka na výživu. Je špecialistka na všetko, čo sa skrýva v instantných polievkach. Pri konzumácii hotových produktov, ktoré často obsahujú veľa glutamanu sodného, človek na jazyku cíti výraznejšie chute. Výraznejšiu chuť mesa, ryby, kuráťa, syru. Pre všetky tieto potraviny bohaté na bielkoviny je glutaman signálnou látkou. Vo väčšom množstve však môže spôsobiť škody, a to najmä na centre chuti. Glutaman sodný je totiž spúšťačom apetítu, aj keď je človek už dávno sýty. Sú to fantastické high-tech produkty. Chcem tým povedať, že tu ide o ilúziu jedla. Kupujeme si nádherné balenia, na ktorých sú veľké tekvice alebo čerstvá zelenina a nakoniec je v nich len pár kúskov zeleniny, trochu instantných rezancov. Chuť a pocit, že sme niečo zjedli, sú dôsledkom vyváženého mixu balastných látok a prísad. Tak ako napríklad v šampiňónovej krémovej polievke od Maggi, v ktorej je iba jeden šampiňón. Čo z tohto zoznamu ingrediencií použijete pri príprave vlastnej polievky? Múku, cibuľu, maslo, šampiňóny, vodu. Soľ, korenie, smotanu. Tá tu napríklad vôbec nie je. Je tu však mliečna bielkovina. Ilse Dora varí hubovú polievku z cibule, množstva šampiňónov a pravej smotany. Proti nej stojí polievka z vrecúška, ktorá je minimálne v dĺžke prípravy neporaziteľná. Uzavreli sme stávku, či rozpoznám rozdiel. Cítite to? Zvýrazňovač chute. Prišiel čas ochutnávania. Budem cítiť rozdiel? No už nie je zlá. Príjemne krémová, s intenzívnou chuťou šampiňónov. Tu som si na 100% istý, že to je Ilse Dorina polievka. Je to tak? Správne. Tiež má intenzívnu šampiňónovú chuť, ale čerstvejšiu. Vidím, že sú v nej aj čerstvé bylinky. Je viac smotanová. Takto má jednoducho chutiť šampiňónová polievka. Som na ceste do Berlína, kde sa mám stretnúť s Annou Markvartovou z verejnoprospešnej organizácie Foodwatch.
Ochrancovia spotrebiteľov neustále bojujú s potravinárskym priemyslom. Odkrývajú jeho machinácie. Porozprával som jej o našom experimente s instantnou polievkou, o tom, že polievka z vrecúška mala skutočne hubovú chuť. Potravinársky priemysel a najmä veľké globálne potravinárske koncerny chcú dosiahnuť, aby sme jedli čo najviac spracovaných produktov. Pri týchto produktoch totiž dosahujú najvyšší zisk. Na ovoci a zelenine sa nedá zarobiť tak veľa peňazí. Preto sa snažia, aby si ľudia na túto chuť navykli v čo možno najnižšom veku, aby potom po celý život siahali po ich produktoch. Pre potravinársky priemysel je dôležité, aby tieto produkty dominovali nášmu jedálnemu lístku. Nedá sa takémuto manipulovaniu jednoducho vyhnúť? Na mnohých potravinách je predsa nápis prírodný. Odkedy ľuďom začali vadiť éčka, začal priemysel pracovať na tzv. Clean labels, čistých etiketách. To znamená, že v súčasnosti sa snažia vystačiť si s látkami, ktoré neoznačujú éčkami. Potom však nikto, teda ani žiaden odborník na stravu nevie povedať, čo je to za ingrediencia a akú má v danej potravine funkciu. Obal sľubuje 100% prirodzenú chuť. Úplne bez konzervantov, bez zvýrazňovačov chute, bez umelých farbív. To predsa znie dobre. Vo veci zvýrazňovačov chute sa toho v poslednej dobe veľa zmenilo. Na etiketách sa s nimi stretávame o mnoho zriedkavejšie. Často sa dokonca uvádza bez prísad zvýrazňovačov chute. To však neznamená, že daný produkt neobsahuje glutaman, ktorý do neho možno pridať napríklad vo forme kvasnicového extraktu. Naľavo je glutaman, napravo kvasnicový extrakt. Obidve látky manipulujú apetít rovnakým spôsobom. Príkladom môže byť omáčka Hollandaise od výrobcu Tommy. Je to pomerne rafinovaný produkt. Odhaliť v ňom podvod totiž nie je také jednoduché. Je to naozaj hra na detektíva. Kvasnicový extrakt, hoci pôsobí ako zvýrazňovač chute, nie je podľa potravinárskeho zákona prísadou, ale zložkou potravín. A preto ich možno vychváliť formulkou bez prísad zvýrazňovačov chute. Zakázané by bolo napísať bez zvýrazňovačov chute. Normálny spotrebiteľ si však tento rozdiel vôbec neuvedomí. Ďalším príkladom zavádzajúcej etikety je Jofruta Fruit King. Je v ňom relatívne málo ovocia, 6%. To znamená, že v jednom takomto tégliku jogurtu je nanajvýš malý tenký plátok banánu alebo štvrťka jahody. A potom tomu prirodzene pomáhajú, aby to farebne dobre vyzeralo. Na to sa používajú tzv. Farbiace potraviny, ako napríklad šťava z červenej repy. Tu je však napísané bez farbív. Áno, ale aj tu platí, že z hľadiska právnej terminológie to je farbiaca potravina a nie farbivo. Dopomáha však vzhľadu produktu, pričom sa sugeruje jeho vyššia kvalita, keďže samotné jahody by jogurt tak nezafarbili. Brokolicový šalát od Vitakrone. Oficiálne bez konzervantov a zvýrazňovačov chute. Človek si pomyslí, že je to ako doma od mamy. Keď to však otočíme, dočítame sa, že je tu 6 až 7 ďalších prísad. Antioxidant, stabilizátor, zahusťovadlo, kyselina octová, ktorá často pôsobí ako konzervačná látka. Pravý karmín, ktorý sa získava zo sušených samičiek červca nopálového. Aj tu si kladiem otázku, prečo do toho musia pridávať farbivo. Pohľad na zloženie potravín človeka často rozčaruje. Nasleduje klamanie o čerstvosti. Čerstvé mäso zo supermarketu. Vyzerá lahodne a tak by malo aj chutiť. Ružové a čerstvé. Ako skúsený muž v domácnosti to jednoducho vidím. Nemusí byť veľmi ružové. Nesmie mať príliš krikľavú farbu. Nesmie byť ani príliš bledé. Mleté mäso musí byť ružovo-červené. A šťavnaté. A musí mať pekný biely okraj. Čerstvý vzhľad je iba optický klam. Potravinársky priemysel totiž do balenia pumpuje kyslík. Vďaka tomu je mäso tak pekne ružové a farbu si zachová celé dni. Pri rešeršovaní som zistil, že s týmto čerstvým mäsom zabalenom v ochrannej atmosfére zjavne niečo nie je v poriadku.
Prišli na to ochrancovia spotrebiteľov z Foodwatch a tento trik aj zverejnili. Prevádzkovatelia diskontov balia mäso do tzv. Kyslíkovej ochrannej atmosféry. Vďaka tomu si mäso zvonku relatívne dlho zachová červenú a ružovú farbu. Vo vnútri sa však farba zmení na šedivú. A nie len, že zošedivie, ale aj stuhne. Kvôli kyslíku zatuchne. To znamená, že spotrebiteľom sa ako zdanlivo čerstvé mäso priamo z bitúnka podsúva mäso zníženej kvality. To je strašné. Otrasné. Toto nie je nič pre mňa a myslím si, že ani pre väčšinu spotrebiteľov je to podvod. Také niečo by som nejedol. Hoci spotrebitelia nemajú v rizikách a vedľajších účinkoch používania kyslíkovej ochrannej atmosféry pri balení mäsa ani potuchy, v mäsovom priemysle je to verejné tajomstvo. Istý producent plynov na to prednedávnom jasne poukázal. Kyslík umožňuje rast aeróbnych baktérií a plesní, zachováva však červenú farbu mäsa. A významný mesiársky časopis varoval: pôsobením kyslíka mäso stuhne a zatuchne. Aby si to preverili, kúpili reportéri NDR mäso v rôznych supermarketoch a diskontoch. Kúpené vzorky potom zaniesli na dôkladnejšiu analýzu do potravinového laboratória. Tam najprv zmerali množstvo kyslíka v jednotlivých baleniach. Tieho v niektorých prípadoch obsahovali až 80%, čo je niekoľkonásobne viac, než je prirodzená hladina kyslíka vo vzduchu. A ako ukázala senzorická skúška, má to aj svoje dôsledky. Je trochu tuhé. Ťažšie sa hryzie. Mala som v ňom aj kúsok mastného. Podľa mňa už vôbec nechutí ako čerstvé. Máš pravdu, to mastné má veľmi intenzívnu chuť. Má chuť rybieho tuku. Tento dojem potvrdil aj výsledky chemického rozboru. Vzorky mäsa zabaleného v kyslíkovej ochrannej atmosfére boli jednoznačne zatuchnuté. Opäť je to jeden z príkladov, ktorý ukazuje, že potravinársky priemysel určuje pravidlá a následne využíva existujúce možnosti, aby oklamal spotrebiteľov. A ja ako jednotlivec vôbec nemám šancu tieto podvody odhaliť. Objavili spôsob balenia mäsa, pri ktorom si dlhšie zachová čerstvý vzhľad. A hoci je tu tlak zo strany spotrebiteľov, politici zatiaľ v tejto veci nič neurobili, čo je aj prirodzené, keďže sa nechcú dostať do sporu s predstaviteľmi mäsového priemyslu. Klamaniu o čerstvosti by sme sa však mohli vyhnúť, a to celkom jednoducho. Preto chodím k mesiarovi. Teda k mesiarovi priamo na bitúnok. Žijeme na vidieku. A hoci nič nepestujeme ani nechováme, vieme presne, kde predávajú kvalitný tovar a kde nie. Mäso najradšej kupujem u mesiara. Skutočne čerstvé. Pokiaľ som na pochybách, môžem zájsť k mesiarovi a kúpiť si čerstvé mäso. Ale aj mesiari môžu mäso, ktoré predávajú, ošetrovať s tlačeným kyslíkom. A to s použitím špeciálnych aparátov. A v dôsledku toho si ich mäso tiež zachová červenú farbu. Je to podlý trik. Nič z toho, čo sme sa o čerstvosti potravín naučili za dlhé generácie, nám pri nakupovaní v dnešnej dobe už nepomôže. A potravinársky priemysel sa nás navyše snaží zmiasť aj tým, že používa marketingové triky. Tentokrát sme sa s Aniou a Ilzedorou stretli v supermarkete. Čo si všímajú na tovare? Potrebujem múku. Aha, tú, čo má pekný obal. Toto je diamant medzi múkami. Niekedy mi napadne, že z nej bude lepší koláč. Pretože je na obale diamant? To neviem. Riadia sa však aj určitými princípmi. Pre mňa je dôležité, aby to bolo z Nemecka. V obidvoch baleniach je totiž ten istý druh mrkvy. A prečo to musí byť z Nemecka? Kvôli dĺžke transportu. A občas si niečo kúpia len tak pre radosť. Tieto Volkswagen curry klobásky z Wolfsburgu, ešte k nim majú aj špeciálny kečup. Toto je kultová záležitosť. Kult, alebo jednoducho iba šikovný marketing?
Experti na univerzite v Hannoveri nám ukážu, akými metódami sa nám potravinársky priemysel pozerá do hlav. Ich cieľom je zistiť, čo spotrebiteľov zvádza k tomu, aby si kúpili nejaký tovar. Keď ste rozrušení alebo napätí, tak sa vám obvykle niečo nepáči. Keď ste uvoľnení, pokojní a máte dobrú náladu, tak to, čo vidíte, sa vám páči. Elektroencefalogram nám ukáže, čo sa v našom mozgu odohráva pri prezeraní obalov tovarov, hoci my o tom nič nevieme. Takmer všetky rýchle rozhodnutia o kúpe sa odohrávajú v našom podvedomí. Rozhodujúci je prvý dojem. To prirodzene vedia aj v potravinárskom priemysle. Na univerzite v Hannoveri máme ešte jedno stretnutie. Tento raz s vedúcim katedry marketingu a manažmentu. Vôbec ho neudivilo, že sme narazili na marketingové triky. Dobrý deň, akurát som bol na nákupe. Mozog sa najprv snaží jav zaradiť do kategórií pozitívne, negatívne, priateľ, nepriateľ. Je to pre mňa pútavé, áno, nie. Toto sa odohráva veľmi rýchlo. To znamená, že človek najprv vníma určité signály, podnety, ktoré dokáže zaradiť. A toto ich zaradenie sa spravidla odohráva na pozadí určitej motivácie. Keď sa napríklad pozeráte na tento produkt a máte vzťah k prírode, tak vás tento podnet okamžite osloví. Upúta vás a vytvorí pozitívnu väzbu. Kedy sa tieto väzby v hlave ustália? Socializujete sa. Nastavujete sa na určité podnety, a to po celý život. Začína sa to už v ranom detstve, najmä pri čítaní detských knížiek. Tie nás pripravujú na určité vzorce. Takto si vybudujeme pomerne širokú zásobu podnetov, na ktoré potom reagujeme podobným spôsobom. Červené šťavnaté ovocie. To je tiež jeden z marketingových trikov. Ak toto v mozgu nevyvolá podráždenie, vytvárajú sa rôzne ilúzie, a to najmä s ovocím. Ovocie je veľká téma, keďže sa pokladá za zdravé. Obaly priam praskajú od množstva ovocia. Žiaľ, často je však vo vnútri iné ovocie a nie to, ktoré je na obale. Na obale je množstvo malína, zrniečok, granátového jablka, ale čo je v skutočnosti v nápoji Chiquita? Človek od toho očakáva, že v tom bude ovocie. Je v ňom však iba 7,5% malín a 2% granátového jablka. Teda ovocie zobrazené na obale v skutočnosti netvorí ani 10% obsahu fľaše. Chiquita boli kedysi iba banány. V dnešnej dobe tam tiež veľa píšu po anglicky, aby tomu človek nerozumel. Ale maliny a granátové jablko, to vyzerá dobre. Maliny 7,5%, ale je tu veľký obrázok. Mladých to naláka. Kúpia si fľašku a povedia si, že nepijú kolu, ale niečo zdravé. Myslia si, že pijú vitamíny. V tomto výrobku z malín a granátového jablka od Chiquity sú pritom len 4 rozmixované maliny a 1 zrniečko z granátového jablka. Dobrota. Celé kúsky šťavnatých čerešní. Aj tu ako prvé bije do očí, že podľa obalu je fľaša až po hrdlo naplnená čerešňami a červeným hroznom. A navyše kúskami ovocia. Aj tu je však malými písmenami napísané. Kúsky ovocia sú predovšetkým kúskami hrušiek. V tejto fľaši je 12% hrušiek. Okrem toho je v nej najmä jablková šťava, banány a ešte kadejaké iné veci. A prečo tam nie sú čerešne? Pretože čerešne sú drahé. Jablková šťava sa často používa ako základ, aby ten nápoj vôbec získal nejakú chuť, pretože je relatívne neutrálna. Je na to viacej dôvodov. Jablka 33%, červené hrozno 12%, arónia 2%. V skutočnosti by tam malo byť 100% čerešní. Veď to, papier znesie všetko. Ovocná tyčinka z lesných i záhradných bobuľovitých plodov, ktorú vyrába firma Rossmann. Bobuľovité plody to sú predsa maliny, čučoriedky, rýbezle, alebo nie? Aj v tomto prípade ide o vytváranie ilúzie o tom, aké ovocie táto tyčinka obsahuje. Sú v nej najmä hrozienka, ale okrem nich žiadne iné ovocie. Napríklad žiadne čučoriedky ani maliny, iba ovocný koncentrát. To je pre potravinársky priemysel typické.
Spotrebitelia si radi kupujú produkty, ktoré majú na obale ovocie, pretože je to prísľubom čerstvosti, kvality a zdravia. Väčšinou však obsahujú málo ovocia. Potravinársky priemysel spotrebiteľov cielene zavádza. Väčšine obalov nehodno dôverovať. Predstierajú, že produkty sú vyrobené z pestrých ingrediencií prirodzeného pôvodu, čo nie je pravda. Obaly predstierajú, že produkty obsahujú zložky, ktoré v nich vôbec nie sú. Hodnotné suroviny sa nahrádzajú lacnými. Možné je takmer všetko. My, spotrebitelia, však v podstate vieme, že potravinársky priemysel nás chce ovplyvniť. Teoreticky by sme teda mohli zapojiť zdravý rozum a pozrieť sa na zadnú stranu obalu na zoznam ingrediencií. Potom by sme hneď uvideli, čo daný produkt v skutočnosti obsahuje. Tým by sa to všetko dalo vyriešiť. Keď sa však obrazne povedané, vaša myseľ raz rozhodla, že daný produkt je dobrý, tak je jednoducho dobrý. Keď vás raz tieto podnety takto ovplyvnili, jednoducho vytesníte a ignorujete všetko, čo tomuto hodnoteniu protirečí. Prečo je to tak? Pretože mozog jednoducho takto pracuje. Mozog je prosto tak nastavený, že niektoré veci si náležite prispôsobuje. A my máme potom iba veľmi malú šancu, že sa tomu ubránime. Potravinársky priemysel nás teda má v hrsti. Najnovším trikom, pomocou ktorého vodia za nos kritických spotrebiteľov, sú údajné regionálne produkty. Ja dôverujem nášmu regiónu. Kupujem len to, čo sa dováža z krátkej vzdialenosti. Predovšetkým chcem podporiť tunajšie hospodárstvo a tiež vychádzam z toho, že dostanem kvalitný tovar. Ako príklad si zoberme med zo stepy. Pri ňom je predsa jasné, odkiaľ pochádza. Je to tam predsa napísané, odkiaľ pochádza. Pravdepodobne zo stepy, je to tam predsa napísané. Step? Tá je tu hneď za Hamburgom. Step sa začína už za Hamburgom. Lüneburgská step. Čistá príroda. Typické severné Nemecko. Med zo stepy sa tu však iba plní a dováža sa sem z celej Európy. Podľa mňa je to podvod na spotrebiteľoch. To si rovno môžem kúpiť miešaný med alebo lacný med. Pre profesora Achima Špillera to však už nie je iba nevinný reklamný trik. Istotne sa dajú nájsť prípady zavádzania zákazníkov. Existuje tu akási šedá zóna, ktorá je z právneho hľadiska veľmi sporná. Vezmite si regionálny pôvod produktov, ktorý v súčasnosti môžem ako producent hojne využívať v reklame. Nie je však jasné ani právne definované, čo je vlastne regionálny produkt z daného regiónu, ako je tento región ohraničený. Spotrebitelia nemajú ani najmenšiu šancu, ako by si to mohli sami preveriť. Ako ďalší príklad nám poslúžia Rujanské slede. Rujana je ostrov v Baltickom mori, obľúbená destinácia dovolenkárov. V človeku to vzbudí predstavu tradičného lovu na rybárskom člne. Tieto ryby však chytili v Severnom mori. Po ich spracovaní sa síce výrobok nazýva Rujanské slede, ale na Rujane sa nevyrába. Ale v poľskom meste Ostrov. Na obale je miesto pôvodu dobre skryté. Skratka PL znamená Poľsko. Spotrebitelia chcú svojimi rozhodnutiami pri nakupovaní tiež vytvoriť istý tlak. Požiadavky sa teda zmenili. Spoločnosť, zákonodarcovia, ale aj potravinársky priemysel tak musia na to reagovať. Podvody so šunkou, klamanie imitáciami, falšovanie chute, klamanie o čerstvosti a marketingové triky. Potravinársky priemysel toho skazil veľa. Ja už ani neviem, čo by som mal jesť s chuťou. Ide im len o jedno, aby zarobili peniaze. Dôležité je len to, aby to bolo lacné, lacné a lacné. To je zle pre zvieratá, pre životné prostredie, aj pre nás, ktorí sme na konci potravového reťazca. A podobné triky skúša na spotrebiteľov aj farmaceutický priemysel. Slovenské znenie vyrobila Slovenská televízia pre Rozhlas a televíziu Slovenska 2013.